Za život sa stretneme s množstvom odpadu. Niektoré veci vieme ovplyvniť, iné zas menej. Pán Gabriel Becker zbiera perá už takmer 30 rokov. Začalo to vtedy s reklamnými perami, ale nebol to zámer. Reklamné perá, ktoré sú nefunkčné, tak si ich viem sfunkčniť. Opýtali sme sa Kataríny Kréter z OS2 Envipak, ako takéto pero separovať. Na Slovensku pera môžeme recyklovať jedine tak, že ich úplne rozoberieme, kovové časti dáme do kovov, plastové časti do plastov a tuhy do zmesového odpadu, pretože tie sa u nás nezbierajú osobitne. Špeciálny recyklačný program na pera nemáme. Je nejaká alternatíva? Už dnes je množstvo pier, ktoré sú z materiálov, ktoré sú recyklovateľné alebo rozložiteľné voľne v prírode. Jasné, že pre životné prostredie majú tieto materiály oveľa nižšie zaťaženie, je to nižšia záťaž, ako sú napríklad plastové pera, ale ten plast, pokiaľ to rozoberieme, sa dá aspoň recyklovať. Ťažko povedať, ako a kde končia tieto rozložiteľné pera. V zahraničí je prax tzv. Office Zero Waste Boxu. Chystá sa na Slovensku takáto zmena? Takéto niečo na Slovensku zatiaľ nebolo spustené. Nejaký špeciálny zber a recyklácia pier na Slovensku nefunguje, ani som ešte o tom nepočula, že by malo. Ak však nakupujeme tuhy do pier, musíme dávať pozor na to, akú tuhu si vyberáme. Keď sme sa snažili zakúpiť tuhu do červeného pera, majiteľka papierníctva Astas v Galante povedala: Málo kedy sú, lebo vlastne nebývajú kvalitné a bývajú vysušené alebo nepíšu, takže málo kedy ich mávame. Pero je síce malé, ale je to stále odpad, ktorý vieme ovplyvniť. Preto sme sa rozhodli v škole zaviesť kampaň Zober tuhu, nie pero. Následuje názorná ukážka. Príď a vymen si tuhu do večného pera na prvom poschodí pred kabinetom pani zástupkyne. Ak naopak máš pier plný peračník a používaš stále to svoje obľúbené, prines ich tiež. Vedenie nám pomohlo zakúpiť tuhy, žiaci na túto kampaň pozitívne zareagovali, niektorí si chodia vymeniť tuhy. A čo je riešením? Keď už pero máte, tak ho používajte čo najdlhšie. Ak sa vám to vaše pokazí, či si budete kupovať nové, vyberajte také, kde sa dá náplň vymeniť. Týmto môžeme spolu spraviť aspoň malý krôčik ku zníženiu klimatických zmien.